Viete, s tou politickou korektnosťou možno si spomínate na Rada Procházku, keď sa tam odohrala nejaká táto, tak povedali, ja to už rovno aj vypípam, vám musí úplne chalani. Áno. To je autentická hláška však. A inak ja som minule spomenul toho Rada Baťu, že povedal tej tajničke, zález, odkiaľ si prišla, označil som ho za chrapúňa a dostal som veľmi príjemný list. Ak dovolíte, vám ho prečítam, aby ste vedeli, s kým tu sedíte. Nebudem pochopiteľne uvádzať jeho meno, hoci on napísal svoje meno aj telefón. A ešte, keďže sa strašne to meno mi evokovalo, meno jedného mojho známeho, dobrého známeho, až priateľa by som povedal, tak som mu zavolal, že či to naozaj myslí vážne. A až keď mi povedal, no dokonca ani moje meno ste si nezapamätali správne, tak som zistil po 3/4 minúte, že volám úplne s neznámym človekom. A diskutovali sme, ale nestretli sme sa. Ale dnes zazlievam útelov a písal krásny list. No. Pri sledovaní poslednej časti 7 SRO som skutočne neveril vlastným ušiam, keď ste otvorene a verejne urazili pána Baťu, ktorý sa zastal svojej vzdelanej, inteligentnej a slušne vychovanej manželky proti útokom nevychovaného primitívneho sedláka z Trnavy tým, že ste ho nazvali chrapúňom. Týmto ste u mňa, ale aj u mojich priateľov, s ktorými sme o tom hovorili, skutočne padli na také isté dno, na akom sa nachádza zlodej diplomoviek. Skutočne som mal o vás vyššiu mienku, ale týmto ste len dokázali, že patríte, aby som použil vám blízky slovník, medzi chamrať a čvargu obmedzených ľudí a nesvojprávnych osobností. Asi sa tam cítite. Dobre. A dve otázky na záver. Koľko vám sedlák z Trnavy platí za to, že sa ho všade zastávate a útočíte na Sulíka, a tu prejavil veľký zmysel pre humor, ktorý je jediným normálnym politikom v tejto vláde, a na iných ľudí, ktorí sa bránia nadávkam a útokom tohto zákerného individua. Majte sa pekne, nemusíte na tie otázky odpovedať. Tak, takže no, ale vidíte, ste si že... potelefonovali, nie? Tak ste áno, si to... porozprávali sme sa. Tak sa už ale... priznaj, koľko dostávaš, no tak to povedz. No, veď... Tak povedz to už. Ja vám nepoviem, že koľko mám honorár za vás no, tak a koľko aj teda dostávam takto od toho sedláka. Ja si viem, a to si teraz čítal preto, lebo sa chceš vyťahovať, alebo... Nie, aby ste vedeli, s kým sedíte. Máme tú čest. Ako... To my vieme, to my dávno vieme, presne. No dobre, ale že... že patrí medzi chamrať a čvargu obmedzených ľudí, som si to myslel, že patrí medzi vás, som si doteraz myslel. Ja no, vidím, že nie. To je prehnané. No. Čvarga, prosím, ale chamrať v žiadnom prípade. Ja som tu nebol minulý týždeň. Si sa z toho riadne vyzul. No tak teraz sa bojím, čo teraz dostanem. Teraz si sa zaradil. Keď si aj ty pribudol. Aj keď si tu nebol, tak si sa zaradil.